Ahojte, ja vás srdečne vítam v 4. dni nášho minikurzu manifestácie. No a v dnešnom dni si budeme niečo hovoriť o afirmáciách a o vizualizácii. Čiže obidve tieto techniky používame vtedy, keď zatiaľ neveríte, že to, čo si manifestujete, čiže to, čo si chcete pritiahnuť, je pre vás možné. Čiže ste v štádiu, že pochybujete, neveríte, možno ste v nedostatku, áno. Čiže si točíte také myšlienky typu, že ako tomu mám uveriť, keď zatiaľ nemám tie peniaze na mojom účte, ako tomu mám uveriť, keď zatiaľ nemám toho partnera, ja ho tu ešte nevidím, on ešte nevstúpil do mojej reality. Takže v tomto prípade nastupujú afirmácie. Afirmácie sú pozitívne tvrdenia v pozitívnom duchu, v prítomnom čase a vďaka afirmáciám vy v podstate preklopíte tieto svoje nežiadúce a neprospešné tvrdenia. Často sú to podvedomé vaše presvedčenia, vaše pravdy, ktorým rokúce veríte. A tieto vaše tvrdenia treba v podstate prepísať. Pretože keď ich neprepíšete, tak tá realita stále vám bude odzrkadľovať vaše tvrdenia. Áno? Toto sa už deje na podvedomej úrovni. Takže na to, aby ste si pritiahli do svojej reality to, po čom túžite, musí ísť vaše vedomie a podvedomie jedným smerom. Nie je možné, aby vy ste si vysielali vedome. Ja chcem toho ideálneho partnera, alebo ja ho už mám, ja mám dostatok financií a tak ďalej, mám tú novú vystívanú prácu, ale podvedome vaše presvedčenia budú úplne opačné. Áno? Takže vy si vedome budete hovoriť, mám toho vysnívaného partnera, a v podvedomí, áno, budete mať nastavenie, ja ho nemám, ja ho nevidím, ja ho nikdy nebudem mať, už žiadny skvelý muž pre mňa neexistuje, všetci skvelí sú už zadaní a tak ďalej a tak ďalej. Alebo môžete mať negatívne presvedčenia ohľadom toho vášho self-konceptu, čiže toho vášho vnútorného nastavenia. To znamená, že si neveríte, áno, že vy ste hodní, že vy ste, ja neviem, dosť múdri, dosť šikovní, dosť krásni, aby vy ste mali ten vysnívaný vzťah alebo toho ideálneho partnera či partnerku. Takže túto vašu negatívnu, ako keby samomluvu, áno, pretože tieto presvedčenia sa vám z času na čas vynárajú na povrch, tak tie musíte prepísať. Náš mozog má jednu takú skvelú vlastnosť, určite ste o nej už počuli, a je to neuroplasticita. Čiže náš mozog je plastický, dokáže sa naučiť niečo iné. To znamená, že keď mu niečo neprospieva, áno, alebo niečo možno v našom živote už nepotrebujeme, tak my to vieme nahradiť, alebo zmeníme na niečo názor. Tak my ten ako keby starý záznam, áno, starý názor, staré presvedčenie ako keby vymažeme a nahradíme novým presvedčením, áno. A toto isté sa deje v podstate pri afirmáciách, čiže my afirmáciami postupne nahradzujeme tie naše neprospešné presvedčenia presvedčeniami prospešnými, čiže novými pravdami, ktoré nás budú pri tej manifestácii podporovať, aby my sme zosúladili tú vedomú a tú podvedomú myseľ. A tým pádom, že sú zosúladené, tak samozrejme opäť sme bližšie k tomu nášmu vytúženému cieľu. Ako afirmácie používať? Afirmácie používate tak, že si ich opakujete. Ideálne je to robiť ráno alebo večer, keď je vaše podvedomie otvorené. Čiže ráno po prebudení alebo večer pred zaspávaním. Vtedy ste v tzv. Alfa až teta stave, áno, a v tomto stave vaše podvedomie najlepšie prijíma nové presvedčenia. Čiže si ich opakujete v duchu alebo nahlas, áno, a samozrejme trvá to určitú chvíľu, určitú dobu, kým týmito novými presvedčeniami nahradíte tie svoje staré presvedčenia, áno. Ale tu chcem povedať, že treba vytrvať. Čiže tu je dôležitá vytrvalosť a v podstate vy, keď to potom preklopíte, tak uvidíte, že aj vaša manifestácia sa pohne dopredu, pretože vy konečne uveríte tomu, že vy ste hodní, že vy môžete mať
to, po čom túžite. A začnete to naozaj už ako keby vidieť vo svojej realite. Áno, že vy ste toho hodní, vy to už máte, vy to už žijete. Ďalšou metódou je vizualizácia, čiže niekto je typ viacej na afirmácie, niekto je typ vizualizačný, čiže ľahšie si predstavuje, áno, niečo. A vy si takto vizualizujete, čiže si predstavujete to, čo chcete, že je to už vlastne vašou súčasťou, že vy to už žijete. Čiže si predstavíte krátky film opäť ráno alebo večer, že vy to už máte v tej svojej realite, áno. Čiže vy už vidíte to nové auto, vy už vidíte napríklad, že zarábate viacej, že vy máte tú lepšiu prácu, že vy už podnikáte, máte tú svoju vytúženú firmu a tak ďalej. Čiže to, po čom túžite, tak to si predstavujte. Je veľmi dôležité predstavovať si to tak, že vy ste priamo ako keby herec, čiže z role toho herca, áno? A nie len nejaký nestranný pozorovateľ, že sa na to dívate len na nejakú scénu, ako keď sa dívate v kine na plátno. Čiže vy ste ten herec. Takže takto si to predstavujte a týmto v podstate takisto prepisujete podvedomé presvedčenia, pretože tým, že si to budete opakovane predstavovať, tak vaša myseľ tom bude mať zafixované, že toto je vaša realita a jej potom nezostáva nič iné, áno, len prispôsobiť naozaj ten vonkajší svet tomu vášmu vnútornému obrazu. Afirmácie aj vizualizácie robíte dovtedy, dokedy neuveríte. Čiže keď naozaj budete vnútorne na 100% presvedčení, že vy si to zaslúžite, dostanete sa už do tzv. Radostného očakávania, áno, že vám je už v podstate jedno, kedy to príde, pretože vy viete, že už je to ako keby súčasťou vašej reality, áno, tak v tomto bode môžete prestať afirmovať, vizualizovať, pretože vy už ste ukotvení v tom, že už je to vašou súčasťou, že vy to už očakávate, že každú chvíľu vám to príde do vášho života. Prirovnala by som to napríklad k tomu, že chodíte každý deň do práce. Vy takisto viete, že keď tam idete, tak tá budova napríklad tam je, že tam stojí, že tam máte tých kolegov, že tam je ten šéf. Áno? Čiže vy napríklad prídete z práce domov a vy nepochybujete, že zajtra idete do tej práce, že opäť tam budú tí istí ľudia, že opäť tam bude ten šéf, že vás čaká ten nedokončený projekt. Áno, vy ste si istí. Vy máte tú vieru, že áno, takto to je. A do takejto viery, áno, toto bolo také prirovnanie, sa musíte dostať aj pri manifestácii. Čiže vy už viete, vy ste presvedčení, že to vstúpi do vašej reality, pretože jednoducho vy si to zaslúžite. Takže toto bolo 4. video nášho minikurzu o manifestácii. No a zajtra nás čaká záverečná 5. časť, takže ukotvite si to, čo ste sa doteraz naučili. No a teším sa na vás zajtra.